V sobotu 5. júla odštartovali 37. ročník cestného behu na 10 000 metrov Špačenský trojuholník. Štartovné pole pretekárov bolo zložené okrem bežcov z celého Slovenska aj z Česka a jeden pretekár bol z Portugalska. V minulých ročníkoch tiež štartovali bežci z Anglicka, Etiópie, Srbska a Ukrajiny. Tento rok bol hlavným organizátorom a riaditeľom preteku starosta obce Julius Zemko. Spoluzakladateľom preteku je Milan Vnenčák. Špačenský trojuholník. Trojuholník vznikol v roku 1978 a bol venovaný spusteniu prvého jadrového bloku jadrovej elektrárne Jaslovské Bohunice. Tento beh ako jeden z mála behov nebol nikdy prerušený, aj keď bolo teda obdobie v tých 90. rokoch, že hrozilo, že nebolo peňazí, že vôbec sa neuskutoční, ale vďaka nadšencom pánovi Vnenčákovi a pánovi Lieskovskému tá kontinuita nikdy nebola pretrhnutá. Je to 37 rokov, čo robíme pravidelne prvú júlovú sobotu, vždy o 17. hodine. Nikdy nám nepršalo, vždy bolo krásne počasie, takže sa nám dobre darilo. To všetko sa mohol prihlásiť na túto súťaž? V podstate každý jeden, ktorý splná a cíti sa na to zdravotné, že dokáže absolvovať túto trať. Predsa len je to beh po asfaltovej ceste, nie je to v horách, takže my nevyžadujeme, aby dokladoval nejaké zdravotný preukaz, spôsobilosť a podobne. Je to na vlastné nebezpečenstvo. Ale máme zabezpečenú lekárskú starostlivosť, zdravotnícku respektíve. Pretekalo sa za krásneho počasia na asfalte. Na štart prišlo 138 mužov a žien. Do cieľa dobehlo 136 pretekárov, dvaja pretekári sa zdali. Prvenstvo patrí Michalovi Puškárovi zo Slávy Trnava. Je to brat Ondreja Puškára, ktorý už tieto preteky raz vyhral. V cieli ste skončili ako prvý, ako sa vám bežalo? Bežalo sa dobre, vlastne takým trošku pomalším tempom. Jano Moravec to rozbehol, celý čas mal náskok a asi na 7 kilometri sme ho dotiahli. A potom vlastne sme sa držali v skupinke a ja na poslednom kilometri som teda skúsil, že ich trošku striasť a podarilo sa. No, nechytili to, tak som celkom spokojný. Koľký ročník ste sa zúčastnili? Ja pretekám od mala, ale nechodil som každý rok, takže ťažko nejako, ale možno nejaký 5. ročník som už bol. Ale veľakrát som vynechal, lebo niečo vždy kvôli práci alebo iných činností ja som sa nemohol zúčastniť, ale beh je to veľmi pekný. Budete aj na budúce? Po dnešku asi určite, hej, lebo nestáva sa teda každý deň, že by som sa mi podarilo vyhrať nejaké preteky, tak spokojnosť je veľká, dokonca je trošku prekvapený, takže budúci rok určite teším sa už teraz. Čo vravíš na to, že atlét Slavie Trnava, tvojho klubu, ktorý vlastne behá za Slaviu prvú lígu, dnes získa absolútne prvenstvo? Som rád, že náš atlet tu vyhral. Michal naozaj je v dobrom tréningu, je v dobrej forme, takže verím, že mu to vyjde ďalej. Máme pred sebou ešte ďalšie kola ligy a takisto tento rok finále atletickej ligy v Trnave, takže verím, že naši atleti úspejú. V pretekoch žien triumfovala bývalá vynikajúca slovenská reprezentantka Ľubomíra Maníková z JM Demolex Bardejov. Zo žien ste skončili ako prvá, aký je to pocit? Tak pekný, no čo vám poviem. Pekný pocit. Ako sa vám bežalo vlastne? Tak celkom dobre, no tam bol mierny proti vetru a zase naspäť to bolo po vetre, ale akože minulý rok bolo ešte teplejšie ako teraz, ale bolo dosť teplo a dalo sa to teraz zvládnuť. Zúčastnili ste sa prvýkrát tejto súťaže? Nie, v Lani som tu bola prvýkrát, teraz vlastne už to bolo druhýkrát, čo som to absolvovala. Na pretek sa mohol prihlásiť každý, kto si trúfal prebehnúť 10-kilometrovú trať. Takto pretekala aj pani Mária Vondráčková, ktorá dobehla na konci pelotónu, ale má náš obdiv za odvahu a húževnatosť. Ako sa vám bežalo? Dobre, moja prvá desiatka. Nevadí, že ste skončili posledná, je to v pohode? Je to môj osobný rekord. A koľko a ako trénovala? Chodím každý deň do roboty. Zhruba 5 kilometrov, 5 násad, behom alebo rýchla chôdza. Pretek 37. ročníka Špačenského trojuholníka mal aj ďalší význam a symboliku. Dnešný beh symbolicky venujeme tu v Špačinciach skvelej špačínskej rodáčke Anke Chmelkovej-Blanárikovej. Veľmi ma teší, je to pre mňa veľká podsta, že tento ročník bol venovaný mne, to som ani nepredpokladala. Atmosféra bola veľmi pekná, také nadšenie, ľudia boli, aj bežci boli spokojní a ľudia boli spokojní, páčilo sa mi to. Čo je pre ňu typické, je jedinou slovenskou atlétkou,
už v celej histórii slovenskej atletiky, ktorá získala titul majsterky Európy na otvorenom štadióne. Bolo to v Budapešti v roku 1966, kde Anka Chmelková vyhrala európsky šampionát behu na 400 metrov v novom československom rekorde 52,9 sekundy. Samozrejme, ja som bola veľmi šťastná, pre mňa to bol ohromný úspech. Urobila som tam vlastne už rekord v rozbehoch v Československu a potom vo finále tiež, takže je to môj najväčší životný úspech, pretože potom zakrátko som s atletikou skončila, tak veľmi dobré spomienky mám na to. Chmelková 4-krát utvorila československý rekord na tejto trati a v roku 1968 reprezentovala vtedajšie Československo na letných olympijských hrách v Mexiku. Na olympiáde sa mi nejako bohužiaľ nedarilo, ja som nejako zrejme nedobre znášala tie vysokohorské podmienky alebo možno tú atmosféru, príliš to bolo také hektické, proste tam sa mi nedarilo bohužiaľ. Jubilantke pani Anke Chmelkovej, najslávnejšej špačínskej rodáčke. Pani Anka, obrovské hip hurá pre vás. Ďakujem za všetko, čo ste urobili. Poradie v cieli na prvých 3 miestach muži. Prvé miesto Michal Puškár z klubu AŠK Slavia Trnava s časom 35 minút 47 sekúnd. Druhé miesto Jan Muravec, zároveň víťaz kategórie od 40 do 49 rokov s časom 36 minút 4 sekundy. Na druhej pozícii, tu som vravel, že 130 Tretie miesto Filip Moravec, jeho syn, s časom 36 minút 14 sekúnd, obaja z TJ Spartak Mijava. Poradie v cieli na prvých 3 miestach ženy. Ľubomíra Maníková, celkovo 8. z klubu JM Demolex Bardejov s časom 38 minút 15 sekúnd. Druhé miesto Denisa Kušnierová z klubu Fešák Team Trnava s časom 44 minút 11 sekúnd. Tretie miesto Veronika Bakalárová z Trenčína s časom 44 minút 43 sekúnd. V kategórii 50-tníkov bol prvý Peter Klobučník z klubu Jogin Klub Dubnica nad Váhom s časom 38 minút 44 sekúnd. Medzi 60-tníkmi zvíťazil Peter Fašung z Prievidze s časom 42 minút 19 sekúnd. A v poli bežcov od 70 rokov vyššie zvíťazil Ferdinand Husár z Trenčína s časom 45 minút 21 sekúnd. Prvá žena, obhajkyňa prvenstva, Ľubka Magníková, majsterka Slovenska v hlavnej desiatke.